Nachádzame sa v časti Create Add Pattern, čo v preklade znamená vlastne tvorba nejakej modulárnej šablóny na tvorbu samotných reklamných textov pre našu produktovú kampaň, respektíve pre konkrétne produkty. Naľavo máme boxy, do ktorých môžeme vkladať jednak text do headlineu, popisu 1, popisu 2 a samotnú display URL. Defaultne display URL je tvorená názvom domény, ktorá je automaticky detekovaná z XML feedu, ktorý použijeme v tejto kampani, a pridaný je tag product, respektíve product name, kde môžeme vidieť napravo v časti preview, ako bude vyzerať teda samotná display URL linka. Headline väčšinou tvoríme samozrejme tým, že umiestnime názov produktu do toho headlineu, ktorý môžeme teda priniesť s pomocou drag and drop metódy, kde nám už hneď systém vyhodí na pravej strane preview mod, ktorý môžeme vlastne prepínať spomedzi ďalších produktov, ako bude vyzerať samotná reklama. Dôležité informácie. Systém nám signalizuje percento obsiahnuté pre koľko produktov bude táto šablóna vhodná pre zobrazovanie inzerátu, čo je vlastne 48% produktov zo všetkých v rámci tejto kampani, a teda číslom je to 225 kusov produktov. Prečo iba 48 produktov? 48%. Vidíme to hneď na ľavej strane. V časti headline, lebo ten sme zatiaľ jediný vyplnili, je oranžovým, respektíve žltou farbou naznačená nejaká v úvodzovkách chyba, kedy nám systém hovorí, že headline bude mať od 4 do 60 znakov, kde samozrejme AdWords povoluje maximálne 25 znakov, čiže všetky produkty, ktoré majú svoj produktový názov dlhší ako 25 znakov, sú vlastne nevhodné pre tento typ reklamy a prechádzajú do nejakého ďalšieho kroku, ktorý vidíme tu nižšie, že až 51% produktov zatiaľ nemá žiadne vytvorené vhodné reklamné texty, respektíve šablónu, ktorá generuje následne reklamné texty pre produkty. Nevadí, pre tento prípad sme vytvorili unikátnu službu, a to teda alternatívne tvorby, postupnú tvorbu tých reklamných textov, aby sme obsiahli celú škálu, celý počet produktov v rámci tejto kampani, aby mal aspoň jeden reklamný text. Samotnú reklamu môžeme tvoriť nejak takto defaultne na začiatku, keď ideálny stav je teda, ako som vravil, do úvodného headlineu dať vždy produktový názov. Description môžeme použiť napríklad vety alebo frázy ako teraz iba za, presunieme product price, spomenieme tam spomenieme tam teda znak euro. Na pravej strane už vidíme názov produktu, Grisport Anzio, display URL teraz iba za 64,99. Description 2, výhodný nákup na Exisport. Vidíme, že Description 2 aj Description 1 majú vhodný počet znakov, do 20 znakov, do 25 znakov, kedy maximálny povolený limit je 35 znakov, čiže túto podmienky splňame. Jedine nesplňame podmienku je zatiaľ teda ten náš krízový headline. Vidíme teda, že 225 produktov bude mať tento typ reklamy. Môžeme si pozrieť nejaké ďalšie produkty, aby sme mali nejakú predstavu, ako asi budú vyzerať tie samotné texty. Keď sme s tým spokojní, môžeme ísť na krok číslo 2, čiže pridať ďalšiu alternatívu pre zvyšných 236 produktov. Môžeme použiť zase ten istý modulový tvar, kedy zase dáme do headlineu product. Do description znova môžeme napísať tú istú frázu, takisto do popisu 2. Stále však vidíme 0 obsiahnutých produktov, keďže táto istá šablóna je v bode 1 regular.
Máme tu však nastavenia v rámci Blueinstona v sekcii na tabe Options, kedy vidíme množstvo nastavení, ako napríklad Hide Manufacturer from Product Name, Cut Headline, Cut Description, Words to Remove a tak ďalej a tak ďalej. Veľmi zaujímavá funkcia je hneď tá prvá, kedy označíme a povieme systému, aby odstránil výrobcu zo samotného názvu produktu, respektíve zo samotného tagu product. Spôsobí to to, že nám systém vygeneruje reklamy vhodné už pre nových 42 produktov a teda v samotnom texte nebude vystupovať výrobca, respektíve manufakturér danej topánky, respektíve tenisky. Môžeme to samozrejme ešte trošku upraviť, aby to bolo možno ešte viac také catchy, aby ten klient možno aj videl tú značku toho výrobcu, i keď vo veľa prípadoch to nie je to vôbec nevyhnutné, keďže klient hľadá konkrétny model topánky, respektíve produktu, vždy ho hľadá buď pomocou značka plus model, značka plus typ, čiže keď mu vyskočí reklama typu takéhoto, ako tu vidíme, tak on vie, že tento model, tento produkt je nejaký konkrétny výrobca, nejaký iný, takže je spokojný a môže kliknúť na tú reklamu a dostane sa priamo na produktovú stránku tohto inzerátu. Samozrejme, môžeme to teda upraviť, ako som vravel, že v tom popise 1 dáme napríklad výrobca iba za kedy vidíme Gravity, Red, Black, White, Lancast iba za 29,99. Môžeme to aj takto vyskladať kľudne. Samozrejme, máme zvyšných 164 produktov, potrebujeme ďalšiu alternatívu vytvoriť, ktorú môžeme spraviť nasledovným príkladom. Napríklad si presunieme manufaktura do headlineu, zvolíme tam slovíčko topánky, za product price, do description 1 môžeme vložiť napríklad produktový názov a tuto zase spomenieme tú našu starú frázu. Vidíme, že systém vygeneroval reklamy pre ďalších 35 produktov v tvare Puma topánky za 54,99 a tak ďalej. Ostáva na 129 kusov. Tuto prípadne môžeme urobiť obmenu typu, že skrátime, teda vyhodíme manufakturera tiež z produktového názvu, lebo ho máme uvedeného v titulke headline. Čiže Adidas topánky za 54,99 sú to vlastne Neo City Racer C Black, výhodný nákup na Exisport. Táto reklama je vhodná pre 89 kusov produktov. No a na konci vždy takú poslednú záchranu sa tvoria reklamy typu produktový názov dáme zase do headlineu. Zvolíme tam teda frázu ohľadom ceny. Vidíme, že teda systém nám signalizuje 0 vhodných produktov a teraz v časti Options môžeme zadefinovať, aby zo samotného produktového názvu odstránil vždy výrobcu, lebo je vlastne nepodstatný, a takisto môžeme zadefinovať aj tretiu funkciu Cut Headline, čo znamená, že headline bude oseknutý na celé slová tak, aby vždy zabezpečil maximálny počet znakov 25. Čiže pokiaľ napríklad tento produkt K-Class 7054 White DK má za tým ešte nejaký ďalší text v tom samotnom produktovom názve, tento text nebude zobrazovaný v tom headline, aby sme si zabezpečili teda maximálnu dovolenú dĺžku 25 znakov. Systém na konci
pekne signalizuje, že all products covered, to znamená, že teda všetky produkty sú pokryté reklamami a teda nestane sa, že niektorý z nich neobdrží nejakú variantu textovej reklamy, ktorú sme tu vytvorili. Môžeme dať teda prípadne uložiť, kde vidíme ďalšie možnosti ohľadom nastavovania reklám a to sú dve následovné. Jedna je vytvoriť ďalší ad pattern, to znamená, že ďalšie nejaké textové reklamy pre produkty. No a potom je tu funkcia ad rotation, teda nastavenie, zvolenie jednou zo 4 možností. Sú to bežné možnosti prevzaté priamo z AdWords UIčka, respektíve prostredia. Čiže tu si zvolíte jednu z vami požadovaných a chcených spôsobov, ako teda rotovať tie samotné reklamy. Môžete si nastaviť optimalizovať na konverzie, prípadne pokiaľ máte viac ad patternov vytvorených, tak je vhodné ich rotovať rovnomerne nejakých 90 dní a následne sú hodné teda na optimalizáciu, či už na základe počtu preklikov, CTR alebo počtu konverzií, ktoré prinašli najviac konverzií. Tie sa ponechajú, alebo teda na základe nejakých iných optimizačných spôsobov a zvykov, s ktorými ste vlastne zvyknutí pracovať.